Keď som opustila jeho ambulanciu a vyšla von, tak som mala pocit, že celý svet musí vedieť, že v mojom živote je všetko inak. Ako to, že to všetko okolo funguje, ako keby sa nič nestalo, veď to tak nie je. Stalo sa niečo strašné, mne sa stalo niečo neuveriteľne hrozné. Medializácia toho, ako sa ženy majú kontrolovať, je na veľmi dobrej úrovni a každá žena, každé dievča asi vie, že si má pravidelne tie prsia kontrolovať, aspoň vtedy, keď ide do sprchy a patrilo by sa, aby išla do sprchy aspoň každý druhý deň. Takže ja som robila to isté. O to väčšie potom bolo moje prekvapenie, ba priam šok, keď jedného pekného dňa sa stalo to, pred čím varovali tí lekári, ktorí hovorili o prevencii, že som si nahmatala hrčku. No? Páchateľ sa vracia na miesto činu. Servus. Nazdar. Ahoj. Čo tu chceš? Áno. Prídem po 10 rokoch. Jaj! A privítanie, ako pred 10 rokmi. Tak tu sa nezmenili pomery. Vidím. Ešte som slušne povedal. Ja viem. Som nepovedal, že čo chceš do oného. Prišla s tebou kamera, inak všimla si? Nie. Alebo ťa sledujú? Ja som mala veľmi hektický život, pretože som mala stresujúcu prácu, mimoriadne stresujúcu. Robila som v rádiu. Okrem toho som samoživiteľka, takže som mala na starosti nielen seba, ale aj malé dieťa. A s odstupom času som si uvedomila, že to bol skutočne permanentný, asi 20 rokov trvajúci stres. Napriek tomu, že skutočne robím v médiách a dokonca viem, akým spôsobom médiá pracujú s emóciami a snažia sa nás často viac strašiť, ako upokojiť, tak aj ja som podľahla tomu mediálnemu obrazu rakoviny a strachu z nej. Čo myslím, nie je úplne dobré, lebo ten prvý pocit by nemal byť strach zo smrti, alebo strach z toho, čo príde. Keď si žena niečo nahmatá, v prvom rade by mala vyhľadať proste prsníkovú ambulanciu, kde je vyšetrená lekárom, ktorý sa venuje mamodiagnostike. Odtiaľ ju potom pošlu na radiodiagnostické oddelenie, kde v prvom rade, keď je po 40-ke, sa robí mamografia. To je ako prvá zobrazovacia metodika, s ktorou sa začína. V prípade, že je tam nejaký nález, doplňa sa ešte ultrazvukové vyšetrenie. Navštívila som lekárku, ukázala som jej to čudo, čo som si našla. Ona ma poslala na sonografické vyšetrenie a tam pán doktor tvrdil, že tam nič nevidí a že to nič nie je. No a keďže človek v bielom plášte mi povedal, že to nie je nič vážne, lebo on tam ani dokonca nič nevidí, tak som v pokoji odkráčala domov a žila si svojím príjemným životom. O ďalšieho pol roka došiel deň D, keď začala paniku robiť pani doktorka. Ja už som bola teda zmierená s tým, že lekári tvrdia, že to nič nie je, tak to nič nie je. Ale ona zrazu zbledla, vybavila mi okamžite vyšetrenie na mamografe, čo je veľmi dôležité v prípade, že pacientka alebo žena má viac ako 40 rokov. A s tými výsledkami ma poslala k odborníkovi na prsníky, k mamologovi. A to bol lekár, ktorý mi oznámil, že je to rakovina a dokonca, že je to v takom vážnom štádiu, že mi bude musieť odstrániť celý prsník. Jedna z prvých myšlienok, ktorá mi do hlavy vliezla, bola, keďže som naturistka, že preboha, ako ja sa ukážem na nuda pláži. Ja som si len prebehla svoj život v zmysle tom, že nefajčím, pijem len spoločensky, dobre spávam, stres mi ustúpil, pohybujem sa, nemala som nadváhu,
Lenže toto je civilizačná choroba. Ona nesúvisí ani tak s našim spôsobom stravovania, ale skôr s našim spôsobom premýšľania. No a ten pocit, že ja nie som dôležitá, ale dôležité je, aby ostatní boli spokojní so mnou a mojou úlohou je im vyhovieť, ten som tak akože objavila pri príbehoch všetkých týchto mojich kamarátok onkologických. Čiže našou úlohou, potom, čo sme prekonali tú chorobu, je robiť radosť sebe. V piatok ideme na historický bál, ktorý má akože tému filmová postava. Takže sme si tu doniesli nejaké kostýmy a ideme porozmýšľať, aké filmové postavy by sme teda mohli byť a mohli by sme na ten ples prísť. Asi rok potom, čo som bola už liečená, diagnostikovaná, už som s tým bola ako tak vyrovnaná, tak som dostala ponuku, aby som písala blogy o tom, čo sa mi stalo. Tie blogy vychádzali v týždennej periodicite nakoniec asi rok a pol a na ne začali reagovať pacientky, ktoré mi písali, že keby vedeli oni tvorivo písať, tak by napísali presne to isté. A práve to bol základ vzniku pacientského združenia Amazonky. Tieto dievčatá sa dali dokopy a založili združenie Amazonky pre pacientky s karcinómom prsníka. Bola som po 3. cykle a v podstate Euka mi veľmi pomohla v tom, že keď som jej napísala mail a napísala som to konečne niekomu, nejakej cudzej osobe a ona mi odpísala späť. Bol to niekto, kto prežil to, čo ja, a kto vlastne mi v tej chvíli vedel najviac k tomu, čo povedať. Čiže to má vlastne význam, to občianske združenie v tom, že dať nejakú pomocnú ruku tým novodiagnostikovaným dievčatám, ktoré vlastne prežili to, čo Euka a tak tiež som sa dostala k nej cez rok Amazonky. Takže som si prečítala knižku a napísala jej a už som tu. A už som jedna z nich. V tejto miestnosti sa ako motivačná súčasť programu ukazujú prsia. Rekonštruované. Zatiahneme tento záväz a ukazujeme, že kto má čo nové. Hej, kto má čo nové. Normálne. V prvom rade je to pacientka, ktorá má maličký karcinóm zachytený včas, bola na preventívnom vyšetrení, kde sa našiel malý 7 mm karcinóm, čiže zubný nádor prsnej žľazy. Čiže u nej má veľký význam urobiť limitovaný, to znamená prsník limitovaný, nebude mať žiadnu stratu kozmetiky, bude ten prsník tak, aký predtým. A vzhľadom na to, že je ten tumor pozitívny, čiže je to karcinóm prsníka, musíme vyšetriť aj lymfatické uzliny. Tie lymfatické uzliny budeme vyšetrovať tak, že boli označované radioaktívnou látkou, že ráno ide pacientka na podanie tej látky. Tá látka je taká špecifická, že sa dostane do lymfatických uzlín a nejaké obdobie tam ostane. A my vieme tieto lymfatické uzliny nájsť, identifikovať a vybrať. A to sú tie uzliny, ktoré sú tzv. Strážne, čiže je to biopsia strážnej uzliny, tzv. Sentinel biopsia lymfatických uzlín. Takže zistujeme, či to, čo sme vybrali, či sa jedná o strážnu uzlinu a jednoznačne jedná sa o strážnu uzlinu vzhľadom na to radioaktívne pozadie. Vybereme tieto uzliny ako sentinel uzliny, vybereme ten nádor, označíme si ho a pošleme ho patológovi na rýchle peroperačné vyšetrenie. Patológ zisťuje jednak, že či nie je metastáza v tej lymfatickej uzline. Ak tá metastáza nie je, netreba tie ostatné lymfatické uzliny vyberať. A samozrejme zistíme, že či sme vybrali celý nádor, že či ten okraj, ktorý je taký minimálny, či je dostatočný. Vyberali sme malý nádor s tým, že teraz očakávame od patológa, alebo teda, aby nám ten tumor vyšetril, aby nám reálne povedal veľkosť toho tumoru a plus, aby nám pozrel, či je bezpečne vybratý. Samozrejme, môže nastať situácia, ale to je výnimočne, že by sme museli odobrať celý prsník, ale to len v takom prípade, že by ten nádor bol mnohopočetný, ale momentálne diagnostické metódy nám nepotvrdili mnohopočetnosť nádoru.
Ak bude všetko v poriadku, čo predpokladáme, že bude negatívny resekčný okraj, že tam nebudú nádorové bunky a že uzliny budú bez metastáz, tak operačný výkon ukončíme a jednotlivé operačné rany zašijeme. No, teda výsledky histologického vyšetrenia vyšli tak, že uzliny sú negatívne a tým pádom tá pacientka už nemusí podstúpiť ďalšiu operáciu. No, v prvej nádobe boli 3 lymfatické uzliny, ktoré sú všetky negatívne zatiaľ. No a v druhom bol invazívny karcinóm. 8 mm v priemere a okraje sú voľné všade na 5 mm minimálne. Takže máme informácie z patológie, uzliny sú bez metastáz, čo je pre pacientku veľmi priaznivé. Vybrali sme to, čo sme mali vybrať, vybrali sme zublný nádor, takže pacientka má vysokú šancu na celkové vyliečenie. Jedná sa o prvé štádium ochorenia. Pacientka podľa teda tých výsledkov určite absolvuje radioterapiu, lebo ten prsník treba celý ožiariť. A či absolvuje chemoterapiu alebo hormonálnu terapiu, už záleží od tých definitívnych výsledkov, ktoré vám prídu na papieri o týždeň, o 2. Ja som naozaj padla do pocitu, že jary už sa nedožijem a že tie stromy, ktoré vonku stoja holé a neskôr pod snehom, že ja už zelené neuvidím. Mne sa v tej chvíli oznámenia tej diagnózy vypli akékoľvek emócie a na dlhé mesiace aj schopnosť intelektuálne pracovať a tvoriť. Zostala prvá signálna sústava. Dýchať, sem tam niečo zjesť, ak sa podarí, tak spať. To bolo všetko. Väčšinou sem pacientky prichádzajú už vlastne s diagnózou nádoru prsníka a gro pacientiek je také, že už sú pooperované. To znamená, že absolvovali odstránenie nádoru a teraz ich čaká vlastne následná liečba. Len malé percento pacientiek je takých, ktoré tú operáciu nepodstúpili a vzhľadom na pokročilosť nálezu vyžadujú tú chemoterapiu pred operáciou. To znamená, že vlastne tá operácia ich ešte len čaká. S čím ja sa najčastejšie stretávam, je akoby čakali na ten ortiel. Neviem, prečo sa toho boja, že chemoterapia áno, nie. Ako náhle počujú, že chemoterapia nemusí byť, vtedy mám pocit, že som najlepší lekár a príde veľká úľava. V týchto priestoroch sa pripravujú lieky, cytostatika. Sú to lieky, ktoré sa používajú na terapiu nádorových ochorení. Klasická chemoterapia tým, že pôsobí nielen na DNA nádorových buniek, ale aj na zdravé bunky. Samozrejme dochádza k veľkým nežiaducím účinkom. Naopak máme aj lieky, ktoré sa používajú na liečbu nádorových ochorení, tzv. Biologické liečby, ktoré pôsobia cielene a pôsobia len na nádorové bunky a následne dochádza k nižším alebo teda aj žiadnym vedľajším reakciám, alebo teda minimálne pôsobia na tie zdravé bunky. Pán doktor, tu v týchto priestoroch môj onkolog mi oznámil, že začínam veľmi rýchlo s chemoterapiou a tú moju budúcnosť mi načetol asi tak, že dostanem 4 tzv. Červené chemoterapie. To sú tie úvodné najagresívnejšie, z ktorých vypadajú vlasy, z ktorých býva človeku nevoľno. Tú 4. som už zvládla. Ja som tesne predtým bola prvýkrát u psychologičky s pocitom, že ja to nedám. Že potrebujem poradiť, ako mám prekonať ten hrozný strach z toho, že nebude zle. Ale ona mi vysvetľovala, keď sme to analyzovali, že čoho ja sa bojím. Že ja sa nebojím toho, že mi bude zle, ako budem zvracať, čo je prirodzená súčasť tej liečby, ale že tu mi príde zle, tu sa povraciam, tu ma budú sestričky zachraňovať a okolo mňa sa budú na mňa ľudia pozerať, že chúďa, že tak tá už je na tom veľmi zlé. Keď potom veľmi skoro prišla tá strata vlasov, tak to moje vnútorné poníženie bolo dokonalé. Keď prišli nevoľnosti a ja som práve tu, bez vlasov, chudá, vracala do výlevky, tak
nechcela som napríklad ani, aby tu bol Mišo, aby tu bol môj syn, aby ma v takom zúfalom stave nevidel. Lebo pre neho maminka bola väčšinou symbolom tej pracovitej, prísnej, dochvíľnej, keď veci fungujú tak, ako majú a neuveriteľne silnej. Ja som málo kedy dávala najavo svoje emócie a strach a obavy už vonkoncom nie. A teraz som bola ja tá, ktorá sa neuveriteľne bála a on ma držal trošku v takej veselšej nálade práve tým, že začal na tú tému žartovať. A po tej holej hlave ma ťapkať. Čo ti hovoril? Ty si mi hovoril, že strýko Fester. Určite som to poslal. Niečo také tam. Bolo to viac určite. No, nie takéto milé žarty, tak to veľmi odľahčuje tú situáciu. Pretože som vtedy trpela takým nedostatkom tej možnosti zdieľať, tak rozumiem tým dievčatám, čo sem prichádzajú dokonca často pred samotným začiatkom liečby, s nulovou znalosťou toho, čo ich všetko čaká. Ale keď vidia tuto aj tie usmievavé tváre, niektoré možno bez vlasov, ale optimisticky naladené a hlavne vidia na vlastné oči, že sa to prežiť dá, tak potom idú aj s ľahším srdcom do tej liečby. Mne, čo sa tu teda začalo páčiť a začala som tu aktívne chodiť, bolo to, že sa tu organizujú akcie. A akcie takého druhu, že nie je zábava, ale múdre akcie. To znamená, čo potrebujeme k životu. Hej, potrebujeme si vybaviť sociálne poistenie, tak mali sme tu prednášku o tom, čo všetko potrebuje si vybaviť v rámci ZTB, v rámci invalidného. Potom sme tu mali rôzne, ja neviem, keď sme chceli, tie huby sme mali, že čo nám vlastne akože má zlepšiť kvalitu života, takže sme mali prednášku o hubách, boli to spojené s kávou. Ďalšie prednášky, samozrejme, že chceme byť akože krásne, takže sme tu mali prednášku aj o vlastne tej rekonštrukcii tých prsníkov, hej, aby nám vysvetlil, čo vlastne to, aj tie plusy, aj tie minusy. Potom sme tu mali onkologičku sme tu mali. To bolo veľmi užitočné z jej pohľadu, z pohľadu aj toho lekára, že oni by nám aj chceli pomôcť veľakrát. Ale tam je tak veľa ľudí, tak veľa, že to sami vidíme, že niekedy je to fakt nemožné. Naozaj vymeníme si nejaké, či už rady, či už nejaké skúsenosti, alebo informácie. Nedávno sme prešli takou terapiou cesta. V podstate ťažko sa mi o tom hovorí, lebo Mirina, predsednička, v pondelok zomrela a tuto ešte na tej nástenke tam nalepila, že by chcela byť zdravá. Takže keď sa na to pozriem, tak mi to pripomenie. A veľmi sme tomu verili, že bude zdravá. Ale bohužiaľ sa to zariadilo inak trošku. Takže odišla veľmi nečakane. Tu mala sedieť na stoličke. A ako prvá z nášho združenia, z nášho spolku a predsednička, ktorá nás mnohé vedela podržať ako v ťažkých chvíľach. A ťažko si predstaviť, že už nebude sa tu len nastarať, nebude nám otvárať dvere a nebude chodiť na naše stretnutia. Mirina mala tiež karcinom prsníka s úplnou mastektómiou pred 7 rokmi, ale aj tá choroba stále vracala. Mala takú trošku komplikovanejšiu diagnózu, ale svoju, ako sa to volá, ona bola triple negatív. Nie všetky lieky účinkujú na takého pacienta, čiže nemohli nasadiť všetku liečbu, akú sme dostali mnohé ďalšie. Preto sa jej tá choroba asi vracala, hovorím ako laik. A naposledy v septembri začala s novou várkou aj ožarovania a myslím, že aj nejakých ďalších chemoterapií. Potom ju hospitalizovali s problémami s dýchaním. Vyzeralo to, že to zvládne s veľkou ľahkosťou. Pri návštevách, keď sme boli za ňou, hovorila o tom, že však si dá kyslík, tak bude to dobre, bude sa jej lepšie dýchať. A potom nám prišla pre nás táto šokujúca informácia, že pred 2 dňami vydýchla naposledy. A ja som si myslela, že rakovina je niečo, čo sa ma nikdy týkať nebude. A keď som prvýkrát prekročila prach Národného onkologického ústavu,
žasla som, koľko je to veľmi veľa ľudí, pacientov, ale aj toho personálu, ktorý sa potom stará o ich liečbu. A to číslo, ktoré pravidelne svieti na odborovej miestnosti a hovoríme o denných pacientoch, čo prichádzajú denne na ambulantnú chemoterapiu, zdá sa, že stále len rastie. Ale čo je podstatné, tak stále rastie aj percento vyliečených pacientov. A to je tá základná nádej pre tých ľudí, ktorým sa teraz stane, že ich diagnostikujú, že nevyhnú sa tomu pocitu strachu a obáv o svoj život, ale majú všetky dôvody myslieť pozitívne, myslieť na to, že vyliečených je stále viac a obzvlášť to platí pre diagnózu karcinóm prsníka. Tá má naozaj veľmi dobrú perspektívu liečenia. Evička je vlastne v tej fáze hormonálnej liečby, ale už to je vlastne to najťažšie za sebou. Ale príde aj tá fáza, kedy to budú už len tie ročné kontroly a že Ježišmaria, musím to absolvovať. Ale už je to tá časť toho z kopca. Už to najťažšie vlastne tých najväčších komplikácií, tak to už je za ňou. Ak sa pacientka vylieči, je možné ten prsník rekonštruovať. Čo je čosi, k čomu som sa počas tej liečby pravidelne vracala v myšlienkach ako k svetlému bodu na konci toho všetkého, že má zmysel zabojovať o to, aby som bola zdravá, lebo na konci môže byť všetko tak, ako predtým. Po operácii alebo po tom zákroku je to individuálne, kedy treba začať. Záleží na tom, ako sa ten sval zregeneruje, ako sa zrastie, ako sa zahojí. Môže to byť 2-3 mesiace, podľa toho, ako sa ten človek cíti. Treba cvičiť opatrne. Necvičia sa všetky cviky, ktoré sa cvičia bežne pri posilňovaní, takže tam treba dávať pozor na to, že ten sval je skrátený, prípadne úplne oslabený, takže treba začať pozvolna. Evka začínala úplne s maličkými váhami, úplne s krátkými rozsahmi pohybov. Postupne, keď sa ten sval posilnil, začala trošku viacej pridávať váhu a aj pridávať cviky a ten sval sa natoľko zmobilizoval, že teraz už cvičí úplne všetko. Keď som začal s Evkou cvičiť, som sa dal dohromady s občianskym združením Amazonky, vlastne prostredníctvom Evky a bol som veľmi milo prekvapený, koľko optimizmu je v týchto ženách a akú dobrú prácu robí toto občianske združenie. Bol som u nich na návšteve, porozprávali sme sa o športovaní, o cvičení, o takýchto aktivitách a prišiel z nich veľký záujem. Momentálne cvičím so 4, mám rozoberené ďalšie 2 dievčatá z týchto Amazoniek a veľmi im to pomáha. Práve v tomto období si pripomínam 3 roky mojej diagnózy. Za to obdobie som absolvovala náročnú liečbu na Národnom onkologickom ústave, ktorá trvala takmer 1,5 roka. Po intravenóznej liečbe veľa pacientok vrátane mňa čaká ešte tabletková liečba. Lieky budem brať 5 rokov, možno 10 rokov. Ich poslaním ich cieľom je, aby znížili na minimum riziko návratu tej choroby. Mám za sebou prvé 2 rekonštrukčné operácie, už teraz som veľmi, veľmi spokojná, ale aj to je proces, takže môj plastický chirurg mi prislúbil, že ešte svoje dielo vyšperkuje. No tak ideál je niečo, čo by sme možno mnohí chceli spĺňať, ale realita je iná a každý z nás je originálny aj v tom, aké telo má. Ideál je vlastne veľmi nudný. To je ten priemer zo všetkých neštandardných riešení alebo iných riešení. Takže ja, aj moji priatelia, ktorí sa stretávajú na tejto pláži, už dávno sú v režime, že ich telo je krásne v každom tvare a v každom veku.
lepšie ako pred chvíľou. Ale keď spočítate prsníky, vyjde nepáči. Čo nám Amazonky ozaj dali, alebo aj choroba, čo nám dala, že sme sa zoznámili, že sa máme radi, že sme priateľky a bolo by ako smutné, keby sme sa v živote minuli. Nebyť choroby, tak sa nepoznáme. Takže sa poznáme vďaka chorobe.